Hello ľudia, dneska sa ideme sankovať s mojou sesternicou, s mojimi dvoma sesternicami a s mojimi dvoma bratrancami, plus ešte ide sused. A ja sa musím rýchlo vybrať outfit, pretože 11:30 už musíme byť pripravení a je 10:24. Takže prakticky mám už len hodinu, hej, aj 6 minút. A akože fakt nič nestíham a som zadýchčená z neviem akého dôvodu. Jo. No, čiže už som bola aj za maminou, aby mi pomohla vybrať niečo, čo by som si mohla obliecť a idem vám to aj rovno ukázať. Takže termoprádlové gate, termoprádlové tričko, toto tričko a ešte oteplovačky, ale tie má moja mamina. A takúto mikinu. Tieto všetky veci si dám na seba a ešte vám idem ukázať, ktoré si beriem so sebou. Takže to sú čierne legíny. Prvú vrstvu už mám oblečenú, mám na sebe oblečené termoprádlo. Zatiaľ len to. Druhá vrstva je už oblečená. V tom vyzerám strašne, ale proste nečudujte sa mi. Ináč toto bude rozdelené na Get Ready With Me a potom, že ako keď budeme tam, tak budú dve videjka. Proste, že jedno bude toto Get Ready With Me a to druhé bude proste, že už sme prakticky tam, hej. OK, už som oficiálne oblečená, tak to by som mala ísť. Jo, očišujem si vlasy, namalujem sa a ďalej neviem, jo. Ale akože ja sa moc nechcem malovať, keďže ma tam poriadne nebude vidieť, tak si dám len kontúrku na pery. A ešte som rozmyslela nad jak sa to volá? Nad myhalnicami, že si ich namalujem, ale to už asi nie. Keďže budem mať aj také okuliare, keď mi náhodou nešľahal sneh, hej. Pretože má tu úraz a nechceme, aby sa proste nič také stalo, jo. Tam, ak vidíte to zrkadlo, tak proste tam som ja, to svetlo a tam je ten stojan a tam mám ten mobil, jo. Možno to vôbec není vidieť, ale teraz som si dala na seba rúž. A ešte rozmýšľam nad mojou novou rúžovou kontúrkou. Bože, ach jaj. No, či rozmýšľala som o touto rúžovou kontúrkou, ale to fakt akože neviem, či si to chcem dať. Pretože takto sa mi tie pery mega páčia, ale proste ja som si vôbec istá, že či to mám dať, alebo nemám dať. Dobre, pred chvíľkou som si dávala tú kontúrku a dala som si to dole, pretože som to vyzerala strašne. Takže dám som len tento rúž a očešem sa. OK, rúž mám už daný, to je všetko, čaute.